Musel som sa naučiť. Ja. Vieš či nevieš. Zefator sa nepripája? Nie. Keď nemám tu ešte jedného. Čo? Písal som mu, že ťa mám v parte, neviem, on asi má takoho tam. Čo nové v živote Bachara? Voľno. Prečo? Mám dodatkovú dovolenku. Čo máš? Dodatkovú dovolenku. To je jaká? Tak máš klasickú, máš klasickú dovolenku? No. A my máme ešte dodatkovú dovolenku týždeň. A teraz si kde bol, že toto si bol? V Tatrach si, kde si bol? Ja aj na Šilave si bol. Ja neviem, to som bol na Jalne. A čaju si čo nebral? Ona na také nechodí, lebo dostane zapal, kamaráde. Dostane zapal vnuka? Hej, z vody, z bylivky. A nech nejde do bubliniek. Dúmal, že to mňa volal na také milión raz. To ja nemôžem, bo dostanem zapal. Ta nech dá ďugov. Ako viem, že keď má svoje dni, hej, tá... Tá ona či má svoje dni, či nemá, dostane zapal. Tá ona slabú imunitu má. Musí potom, musí potom ju, musíš ju jej namastiť, že by... že by sa odpalilo. Ja už neznam, to už nič nepomôže. Nie? Nemám nič. Ani MKF. Mám, to sú. Bazúku. Aspoň dá, čo máš. Ja nič. Mám dva granáty, mám. Aj to je, aj to sú. Holy som. Dobre, on hrá s Jožkom. Kto sa hraje Jožko? Neviem. No. Nejaká zbraň by sa mi zišla. Díky. Snajpera tam nebola?
Ale je tu ešte. No vlastne hej, je tam ešte. A tak to mi zobral Peacekeeper, chápeš? Čo som ho, ja som ho nezobral. Odpadol som. Som triple take. Je tam nejaké energie ammo? Nič. I need it. Dodám si na light ammo. Ja chcem to ten. Energy ammo by som izišol. Bo mám to ten. Triple take. O nič iné tu nenašlo sa. Labem si shotgun ammo. Nikto nemá shotgun ammo. Tam nevylezem, tak. Kde je? Knockdown. Down. Knockdown. Je tam hore, hej. Jedna išla tu dole.
tu je, tu je. Help me, help me, help me. Dobar krit si, díky. Sorry, nestihol som, ešte som aj spadol. Však tu si mal ísť na lane, však si bol hore. Však toto som chcel len zvona si spadol. To dali mi krasi. Toto náš je šlepý jak patrona. Však uskočil dole, ty idiot. Revivnite ma takto. Digon ma ešte vyžere vlastného. Aha, tam sa už nedá, hej. Až na druhej strane zóny pomaly. Heavy ammo som nemal, iba light ammo a energy ammo. Choď, bo on už ide... Oni. Tato ten Pathfinder, nie? Vizovne. Napravo. Naľavo. Dole, po tebou. Záhada. Áno. Áno. Pod tebou sú. Vy ma nestihnete dať nazad. Kašlete na mňa. Kde je toto však pingy? No však... Nevieš si dať mapu? Jasne, keď mi pingy... Tak to po mne jebe. Ty kokos, tak jeba. A po ňom nikto. Nemáš žalty? Nebár si. Ešte raz pingni. Chceš stlač aj ty. Riedničku na toto zelené a oni ti ostane svietiť. Prídem tam z holú ricu a takoj ma dajú dolu. No, je tu longbow a peacekeeper aspoň. Pasa, hore je. Uzera. A čaká, gempuje. Kedy bude na tu. Ten skončil. Teda ty si skončil. Nemám OCK head.
môžem pozvať jedného Čecha. Toto to. Ty sami za hranicu znaš. To je iba Čechov, nie iba to tých, čo rozumiem im. On žije, prežil. Aj, uceknú, hej. Ale neviem, kde ide mimo zóny. Flaka. No však my ich vidíme, že si som. Čo žuveš? Teraz sa pozeraj. Teraz sa pozeraj. Druhá. Koniec mu. Že furt dačo žuveš. A ja tu sa snažím nejesť po večeru. Mám som chuť na sladké. Zajtra ráno si idem dať kardio, takže to vybehám. Na pate bežia som. Išiel na záchod. Dneska som si dal hodok na benzínke. Ty kokos, tam je zle. Za body? Čo? Za OMV body? Nie, za body. Normálne kúpila Aťka. Ale som ho tak rýchlo zjedol, lebo už som bol chladný. A z toho ti je zle teraz? Ťažko mi je. Večer určite budem behať. Ty si ho mal vychutnať pomalšie. Nie, mal som čas. Nevidel som. Ten nás nechá, keď uvidí, jak hráme. Ešte raz, toľko jak ja. Máme jedného sledujúceho. I'm flying. Dneska taký šalený deň. Som prišiel z roboty rovno a hneď utekať do mesta. Papierov dnes. Vyvávať veci somariny. Ja som sa dnes videl. Ja si išiel do roboty. Ráno? Tade si ma videl. My sa stretali na ceste do šatne. Si išiel do roboty? Aha. Som ťa obehoval. Mňa určite. Áno. Škodovka TV. Otvor dvere. Áno.
A dokonca som dal jedného dole s granátom. Odpadol som. No, ale má to vybavené. Počkaj, jak mám druhú zbraň? Už ťa oživil. Ži a nežúvaj. Ja som ani nedopadol, ale už ho vždy som ma trafil. Kto? Neviem, da kto. To však... A som povedal, že skade. Toto je nevýhoda, že Charger Rifle strieľa rovno. On... Nemá ten spad biežek ostatnej zbrane, hey. Jak Longbow. Ideme na to. Neviem, či má takto longbow. Ja mám longbow medzi nohami. Hej, tati, hej. Ty už si videl môj tady? Tu máš. Nevidel. A nemusím. Však triple take mám ja. A zlatý tu je. Pekne. Ale ja... Počkaj, nie, ja nechcem. Oni. Ja nechcem to mieritko. Nechcem to mieritko. Pap tu je na, aha, na Mozambik. Shotgun bolt here. Level 2. Čo mamka? Za málo. Using grapple. Using grapple. Hovor ty, ja len v gačoch sedím na stoličke. Hej, lebo ja som prišiel domov a hneď malého kúpať, vieš, jedno s druhým. Ja som len rýchlo dal veci za seba dole, že som sa nezafarbil od farby, od vlasov. Dávaj head! Rýchlo. Hej, tam ide s tým. Dávaj head! Dávaj head. Nemám toto, rúbsačík. Mám zlatý. Dion, zlatý. Ty určite. Nemám ani toto. Granáciky. A toto mi treba. Náš už palí. Palí o 106. A Aegis. Ja nemám oni také mieritko jak on.
na takú diaľku ani neviem dobre paliť. No, paráda. Poď tu rútiť, cheat head. Ja nemám žiadny skoup. Už ho dávaš dokopy? Ja mám len bielý scope. No bratu, mám jednu lekárničku. Knockdown. A už je tam kill. Musel mi dať akú hlavu, keď ma nedal dole. Keď ja tam pomaly ani nevidím. Toto je aký trumpeta mi musel dať hlavu, keď jedna rana ma položila. Aha, tam. Tam je tak, kde až. Hej, až tam ať. Ta ty ideš si, ta sa kúkni. Nie, neviem. Ja ho nevidím si tam ať do... A ja nemôžem ani na tak... Ty teleskop, ta ty nie na hviezdy ideš kúkať. Tak kde v prdeli, head je tam a... Tak to už po nás spáli. Kde si? Kde si? Hore, na strechu. Hore? Ta kde po tebe palil? Kde po tebe palilo? Uuu! Tam aj ja po tebe teraz palí. Ale ja nevidím, kde to je. Bratu, nikto nemá tu healthy. Tak co tu skúviňaš? A ty čo nech obrečený? Paráda, dostal ma zo zadu. A ty čo nedoblečený? To tak, tatíkovi je horúco. Kofi, už jem, kde to dostal si zlobolo. Bolo ti, čo si šiel umývať luky, som ho našiel. Nebolo pod všemi, ale bolo neumývať luky. Dobre, bubaček. Tomu nášmu by trvalo, tak... Pozor, je tu. Kde je tu? A sa počtám. A tam... Chceli sme spekovať. Poškodol. Ale spadol dole. Tam si škodí. Tam tiež, kde je ten úro. Tam toto... Kde vás sundal dole? A ty, ja ti môžem hovoriť. Tam asi sa... Tevník, ty teraz nehovor, dobre? Ale ja ti chcem hovoriť. Bubaček, ale tatík má sluchátka, on vlastne nepočujem, vieš? Tiešie? Hej, trošku. Dobrú noc, bubak. Mi
musíme ísť inde. Lebo nás dvoch dajú, bo my sme lúzri. Díky. Si zahnutý bol. Ty by som tam ostal pre dušie pre žier. Ideme. Dobre to bolo, nie? No čo chceš? Kill package. Jedno modré. Mám ružový skin na Pathfinder. Jo, prestaň mi tu chrústať už do ucha. Sedem kili. Pekne ma zahraté za ňu. Mám taký pocit, že tie ideme. Ty kde ideš? Tam, kde uznáš. Kde on označil, či kde ja som označil? Tak on je tento Jump Master. Ale ona už tam nejde. Kde ide si? Vysoký letia. Čo? Všetci tam letia. Hej? Som videl asi 3 alebo 4 sklady tam letia. That's our first worm food, compadres. To budeme mať smolu. Díky. Ona nemá weapon. Trafil som ho. Ty si ho dal dole, nie? Nie, kaptajn Havana. Hej? Ja som ho netrafil. Mal som namierené na ňoho a som ho netrafil. No, namierené. Pek namierené.
Nikto nemá brokovnicu. Ja mám. Hej, ty si zobral zlatu. Áno. Mám všetko vybavenie. Mám. Tam, gdje je tam dačo? Išla het. Jasné, vyžadá mi ho jedo. No aj, alebo ja ho tiež potrebujem. Ty, všetko mi pober, ty. Všetko nie. Ty čom si šiel tam? To my sme boli tu a ty si šiel tam. Toto mi nejde do... Aj, vidím. Zerantos. Zerantos. By si nohy otarhalo to rána, ty. Slabota.
Vedľa, vedľa, jak tá jedla doraz ma vypne. Pekne. Ty kokos. Yes. Jo, zase toto blbé miesto, tam zase takto bude kempovať. Teraz prask. Neviem, čo sa mi hlava zatočí. Už strieľajú. Iba brokovnicu. Poď za ňou. Asi vie, čo robí. A hore na tej veži.
Edo, ty kde si? To už mi je na houby. Yes. You are the Apex champions. Ty, ale tam to má dobrý damage.
Je najlepšie tam sa pohybovať, kde je sneh, bo ja mám bielý som, vieš, takže až tak ma nevidno tam, kde je sneh, síce aj černé tam. Keby bol celý bielý, vieš, že by bol tam, kde sneh, to v diaľke by ho tak nebolo vidno. To, že nás dostali a sme sa vrátili nazad, celkom dobre. Rýchla hra. Ty si Jump Master, vieš o tom? Kde ideš tu? Okay. Ja som si všimol, ja som myslel, že ty si. Na koho ty strieľaš? Na túto guľu. Na čo, na takú dielku? No tak, že či trafím. A trafil si na ten tretí pokus? Aj. A na prvý? Bo trikrát si po nej vypadal, tým si prestal strieľať. Prvý sa spadla. Bol tam bolt key? Hej. Díky, že si mi ho vyhnal. No. To mi je na hovno. Backpack here, level 2. Don't worry, it won't slow you down. Je tu také sračky dávaš. Nemáš scoutku? Vymením za longbow. Shield here, level 1. Calling in a lad.
tak kde utiekli. Ale nevieme kde. Takže nemáme tohto. Takže nemáme Bloodhunta. To asi ani nebudeme vidieť. Vy ste si nikde nezobrali štít, čo som vám ukázal. Teraz musíš púšťať hudbu. Len som chcel si zmeniť zvolenie.
môžeme spať. Johnson si nedal skautku.